Jak se vůbec jako postupuje, když přijde zákazník nebo návštěvník poprvé do Institutu tradiční čínské medicíny? Jak vůbec vypadá prohlídka, na co abyste si dokázali představit? Tak ten klient, keď dorazí, tak dopredu mu povieme, aby prišiel s tým, že si nebude čistiť jazyk. To by ste neverili, aký je to problém pre niektorých ľudí, pretože si ho čistia niekoľkokrát denne a niekto len denne. Takže v prvom rade prísť do ordinácie terapeuta čínskej medicíny s nevyčisteným jazykom, pokiaľ možno. A potom samozrejme priniesť so sebou nejaké lieky, ktoré berie, doplňky a samozrejme, ak má nejaké západné diagnózy. No a následne bude trvať vyšetrenie cirka hodinku a pol. Hodinu a pol záleží, kde sa ho budeme pýtať na to, ako v podstate on vníma svoj problém, aby sme zistili to, čo on nám povie, nie podľa jeho diagnózy, ktorú má oficiálne stanovenú podľa západnej medicíny. Prejdeme si diagnostiku podľa 13 okruhov tradičnej čínskej medicíny a budeme sa pýtať na také veci, ako je napríklad, ako znášať teplo, chlad, ako vypadá zažívanie.